Vitajte v Bojniciach, mieste, kde sa minulosť mieša s prítomnosťou a príroda vytvára kulisy pre náš spoločný pútavý príbeh. Začnime miestom, kde sa spájajú dejiny s pokojom prírody. Parkom, ktorý je akousi symbiózou prírodného klenotu a historického pokladu, ktorý obklopuje slávny Bojnický zámok. Vstúpte do tohto kúzelného miesta a nechajte sa uniesť úchvatným pohľadom na túto scenériu. História zámku siaha až do obdobia stredoveku, kedy bol založený. Je to miesto, ktoré odhaľuje príbehy hrdinov, ich dobrodružstiev, ale aj lásky a umenia. Každá časť zámku je ako stránka do knihy minulosti, ktorá sa otvára pred očami každého návštevníka. Prechádzka jeho sieňami a komnatami je ako cesta časom, ktorá nám ukazuje život a kultúru od staroveku až po súčasnosť. Pod zámkom sa nachádza jaskyňa, ktorá ako skrytý poklad odhaľuje tajomstvá pravekého človeka a jeho dávneho spojenia s touto krajinou. Nedaleko zámku sa nachádza Bojnická zoo, miesto, kde sa príroda a divoká fauna spájajú v harmonickom spoločenstve. Tento zoologický park je miestom, kde sa človek môže priblížiť k exotickým tvorom z rôznych kútov sveta a objaviť fascinujúci svet zvierat. Bojnice sú však známe aj liečivými minerálnymi prameňmi, ktoré majú dlhú históriu pri liečbe rôznych zdravotných problémov. Kúpele Bojnice ponúkajú širokú škálu terapií, od klasických kúpeľných procedúr až po moderné wellness programy. Pre tých, čo však hľadajú niečo iné, vítame vás na bojnických trailoch a cyklotrasách, ktoré vás pozývajú na nezabudnutelné cyklistické dobrodružstvo v malebnej prírodnej scenérii Bojnického regiónu. Bojnice sú miesto, kde sa dejiny, príroda a kultúra spájajú do jedinečného príbehu. Pozývame vás na cestu, kde každý moment je jeho novou stránkou a čaká, aby ste ho objavili.